V tomto videu by som chcela odpovedať na otázku, že čo by mal klient alebo klientka vedieť predtým, ako začneme spoluprácu. To, čo je asi najdôležitejšie, je si zvedomiť, že ja pracujem s ľuďmi, ktorí si uvedomujú a sú ochotní prijať zodpovednosť za svoj život, ale momentálne nemajú nástroje na to, ako s tým pracovať. Takže v rámci tej spolupráce, ktorú môžeme spoločne nadviazať, je, že môžete začať napríklad tým, že si objednáte ochutnávku Psyche sedenia zadarmo, kde počas tohto sedenia máte priestor na otázky a zároveň si vyskúšate jeden Psyche balance na danú tému, ktorá vás trápi. Potom je tam možnosť samozrejme spolupráce v rámci toho individuálneho sedenia alebo dlhodobého individuálneho sedenia v rámci VIP mentoringu, či v rámci toho, že pôjdete na workshop, kde sa túto metódu Psyche naučíte a tým pádom budete môcť potom pracovať sami so sebou. Môžete využívať celý rad tých služieb, alebo si vybrať iba niektorú z nich, to je úplne na vás. To, čo je dôležité vedieť je, že metóda Psyche je naozaj jednoduchá, veľmi jemná metóda, ale veľmi mocná a účinná. A to je práve ten hlavný dôvod, prečo som sa rozhodla ja túto metódu nejakým spôsobom šíriť ďalej a poskytovať ju svojim klientom, pretože mi mne osobne veľmi pomáha v rámci toho, ako môžem transformovať svoj život. Druhá vec, ktorú potrebujete vedieť predtým, ako si objednáte na sedenie alebo na workshop, je, že Psyche nie je niečo, čo sa vás snaží ako keby opraviť. Vy nie ste zlí, tie životné situácie, ktoré sa vám dejú, nie sú zlé, možno sú náročné, ale Psyche je postavená na tom, že každý sme výnimočná ľudská bytosť, ktorá má plnú kompetenciu na to, aby dokázala so sebou pracovať. A Psyche je vlastne len taká forma procesu, balancu, počas ktorého ja pre vás udržiavam ten bezpečný, láskyplný priestor na to, aby ste sa mohli otvoriť, aby ste vy sami vlastne uvideli tie svoje problémy, to, čo tam potrebujete pochopiť. A potom v rámci procesu vás budem sprevádzať tým, aby ste to mohli sami znova transformovať a premeniť na to, čo vás v tom vašom živote podporí. Takže Psyche rozhodne nie je metóda typu ja vás zachránim, ja vás spasím. A ak očakávate alebo hľadáte nejakého toho zázračného spasiteľa, liečiteľa, ktorý vás zachráni a spasí, tak vedzte, že tým liečiteľom, spasiteľom ste jedine vy sami sebe a ja vám môžem preto vytvoriť nejaký ten priestor, aby ste to mohli urobiť a naozaj zmeniť a transformovať to, čo vám nevyhovuje. Takže toto je v rámci toho, čo by ste mali vedieť pred spoluprácou, veľmi dôležité. A ten zvyšok sú už iba malé detaily, o ktorých sa môžeme dohodnúť počas už samotného sedenia. Majte sa krásne, všetky informácie nájdete na www.oslobodsvojmysel.sk.